Banskobystrickí mestskí policajti testujú špeciálny detektor drog. Zatiaľ jediný na Slovensku. Na zistenie nepotrebuje žiadne sliny ani vlasy. Stačí mu na to špeciálny testovací papierik so sprejom a hneď určí, o akú drogu ide. Toto je len jedna z mála akcií, ktoré policajti absolvujú. Takmer pri každej nájdú podozrivé látky. Najčastejšie tá marihuana sa nájde, nejaké tie skladačky. Doteraz museli všetko posielať na expertízu do kriminalistického ústavu. Odnes to však majú o niečo ľahšie. Stačí testovací papierik a špeciálny sprej a okamžite vedia podľa zafarbenia zistiť, o akú drogu ide. Identifikovať dokážu 5 druhov drog. Vieme v priebehu pár sekúnd identifikovať, či osoba prišla do styku alebo je konzumentom drogy. Nemusí sa dojsť k nejakému fyzickému kontaktu s nejakými biologickými stopami, ale priamo z tery, z oblečenia, z tapacíru vozidla, z nejakých stol a podobne. S tým prístrojom to bude ľahšie niečo zistiť a nebude sa môcť vyhovárať, že on nič nepoužil. Policajti chcú nový tester využívať najmä pri akciách. Pomoc však ponúkajú aj rodičom. Ak budú mať podozrenie, že ich dieťa je pod vplyvom drog, môžu prísť a svoju ratole zotestovať. A v prípade, že bude pozitívny, bude poskytnuté rodičom kontaktné adresy na odborníkov v tejto oblasti, aby mohli vykonať nápravu. Drogový tester vyšiel mestskú políciu na 660 €. Vďaka nemu môžu urobiť 100 testov. Ak sa osvedčí, nakúpia aj ďalšie sady. Peter Hajnala, televízia Markíza.